Nachádzame sa v jedálni v Lučianskych Teplicách. Všetko je krátko, je 5 minút, 5-10 minút pred začatím všetkého celého programu. Je tu všade veľa ľudí, frmol, chaos, panika. Ale ja sa cítim príjemne, až na tú kravatu. Tá kravata, nič moc, no ale Majová kravata je ešte lepšia. Majo, aké sú pocity? Teraz lepšie a lepšie sa mi zdá. Lepšie a lepšie. No, bude lepšie neskôr. Trošku si vypijeme, ale nemoc. No a teraz spravím taký záber na celú sálu. Tých záberov ešte veľa bude. No ale nie je tu ešte každý. Tu nás sedí za týmto stolmi sedí samý chlap. Ja sedím medzi rodičmi, ja som rodič, ja sedím tam ako je Doda. No a toto je celá sála. No a tu je zasa Majo, ktorý nevie, čo má robiť, takisto ako ja, tak som si k nemu prisadol a radšej budem takto kecať do kamery a robiť reportáže. Takže krátko pred začatím ozvem sa tak, keď sa bude dať. Pre televíziu Keram, Marek.